Unknown a Lugia. Boxík určený len pre americký trh, ale dnes si ho otvoríme aj u nás na kanále. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Takáto lahôdka sa nám dostala do rúk. Boxík, ktorý je síce dostupný, ale nie až taký bežný u nás na našom európskom trhu, keďže je určený pre trh americký. Chalani, tešíte sa, že si otvoríme takúto špecialitku? Áno! A ja sa veľmi teším, vždycky sú Pokémoni super a o to viac, keď otvárame niečo takéto, čo každý deň v rukách nemáme. Box je obrovský, má tu kopec pridaných vecí a pozrieme sa na to pekne zblízka. Samozrejme, Pokémonov predávajú na dazzle.sk, kde s kódom MAMINA10 ušetríte aj 10% a nakúpite kadečo, čo sa týka nielen Pokémonov. Mrkajte na stránku, keď vás tam niečo zaujme, nezabudnite použiť kód a radujte sa z skvelých pulov. My už otvárame Tu niečo asi túto bude krabicu. skvelé, že? No, ide to Ťažko ťažko. sa to otvára. Ťažko, ako vždy. Bojujem tu s tou Lugiou, takže prvý súboj tu už máme. Krabica versus my. Zatiaľ je to dosť nerozhodné, ale my ju porazíme, snáď. Snáď sa dnes pozrieme na to, čo je vo vnútri, ale je to fakt silné, no. Asi som nešla na to najlepším spôsobom, ale nevadí. Už sa blížime ku koncu, dobre. Konečne, máme to. Poďme sa pozrieť na to, čo nájdeme v tomto úžasnom Lugia boxe, ktorý je fakt obrovský. Ako vidíte, otvárať budeme Crown and Zenith. Tam nám stále doteraz nepadla zlatá karta. My ich síce všetky máme, ale museli sme ich zháňať. A ja dúfam, že dnes prekonáme tú našu smolu a nejakú goldku si tu pozrieme. Máš nachystané, Davidko, slivy? Už ide. Lebo sa ideme pozrieť na prvé promokarty dnešného openingu. Máte tu aj Coin Lugie, vidíte ju? Teraz som vám ju nachystala. Teraz ju vidíte rovno, vidíte? Doprava sa pozerá Lugia. Krásna modrá farba, pekné odlesky. Coin zaujímavý, ako vždy, páči sa. A máme tu aj prvé dve promokarty. A teda boxík je venovaný Pokémonom Unknown a Lugia. Večkové karty. Lugia je veľmi pekná. Ja ti dám zatiaľ iba tohto Unknowna, lebo Lugia má aj Jumbo kartu. A tu môžete vidieť pekne v porovnaní, ako vyzerajú karty, keď je aj Jumbo karta, aj klasická, štandardná Pokémon karta. No čo poviete na túto kartu, chalani? Krásne. Lugia je skvelý Pokémon a tento art im tiež vyšiel, je naživo veľmi krásna. A teda máme takéto ďalšie karty ku nám do zbierky. Ešte nesmieme zabudnúť samozrejme na tento pin Lugie. A 5 boosterov Crown Zenith. Séria Crown Zenith nemá chybu, my sme zozbierali aj celý master set. Tešíme sa, ktoré karty si dnes pripomenieme v týchto 5 boostroch, ktoré nás tu čakajú. A ideme sa pozrieť na to, kto začne otvárať ako prvý. No chalani, nachystajte ručky. Pikachu! A vyhráva Davidko, dnes to bolo veľmi rýchle. Dobre, Dodo, no vyber si boostrik, ktorý teda chceš otvoriť, keďže tu máme všetky rovnaké. A ideme sa pozrieť opäť do série Sword and Shield a do nášho obľúbeného setu Crown Zenith, ktorý sme fakt zozbierali absolútne celý. Ale stále nás lákajú goldky. Tie nám unikali počas všetkých otváračiek. A poď, Davidko, pozrieme sa, čo nájdeme v dnešnom prvom boostri tejto otváračky. Cherubi, Starlight, Switch, Execute, Energitka, reversková a Oranguru non-holo. Dobre, začíname tak ľahká. Jakubko, vyberaj. Dobre, máme tu ďalší booster. A uvidíme, čo ťa v ňom čaká. Kubi, čo tam nájdeme? Bude tam niečo? Môj. Uvidíme. Poďme to zistiť. Lugia. Lugia, ty si Lugia. No uvidíme. Larvesta, Oddish, Seal, Potion, Aron. Máš tu reversko Kofinga a Zamazentu Vestarovú. Pekne. Jakubko, tak tebe sa podarilo vytiahnuť prvý hit.
A Zamazenta Vestarová je opäť doma, tak si ju môžeš dať už aj ty do svojho albumu, keďže v Master sete ju už máme. A vidíte, ako jej svietia oči? Áno. Vymakaná, že? Áno. Chystá sa na niekoho dravý art. Nech sa páči, odlož ho, Jakubko. A my tu máme ešte stále 3 boostre. 3 boostre. Ktorý? Zlatá stredná cesta. Prinesie ti šťastie. Zistíme o chvíľočku. Ku tomu Vestarku by sa hodilo ešte niečo také pekné, zlaté. Boosterov sme otvorili veľa, naozaj nám žiadna goldka nepadla, tak ja si verím, že už by sme konečne mohli prelomiť tú našu smolu a užiť si Gold Pool, Larvesta, Pawnir a Deoxys, krásny, takže máme tu Galarian Gallery a dokonca Double Hit, ešte aj HTRN Včkovú. Wow. Tak veľmi sa teším, že si aspoň pozeráme veľa pekných kariet a máme tu naozaj farebného Deoxysa a HTRN, ktorá nám padla teda mnohokrát. Tu poznáme odpredu aj odzadu, ale karty sú krásne. Wow. Super, Davidko. Tu máš, nech sa páči, Double Hit. Wow. Tvoj posledný booster dnešnej otváračky. Ktorý to bude? Tento. Ideme na to. Goldku. Nájdeme tu, alebo až v tom mojom. Obidvom. To by bolo. To by bola tá najlepšia verzia, Jakubko. Stále sme optimisti a čakajú nás tu 2 boostre. Začíname s elektrickou energiou a uvidíme, čo nás tu čaká. Vyťahni si Shinx, nejakú gold. Pancham, bodaj by Snorun, Pawnir, Energy Search a máme tu reversko a posledná kartička je iba non-holo. Nič. Ale čaká nás tu posledný boostrik, ten si otvorím ja. Nechali ste mi tú goldku teda pre mňa? Asi. No snáď. Uvidíme chalani. Ale padlo nám tu už celkom akože dosť kariet, takže puly sú pekné. A poďme sa pozrieť na to, či nájdeme niečo ešte aj v tomto poslednom boostri dnešnej otváračky. Girafing, Energy Ja tam Switch, niečo vidím. Krokorok, fakt. Opäť sme pri tom, že ty niečo vidíš, Jakubko, už sme to tu dávno nemali, pozor na to, dúfam, že máš pravdu. Janma, Pawnir, že ťa očka neklamú a že tu nájdeme niečo pekné. Mr. Mime, máme reversko a posledná karta dnešnej otváračky a je tu Heliolisk, non-holo. Goldku sme síce nenašli, ale pripomenuli sme si našu veľmi obľúbenú sériu Crown Zenith v zaujímavej kolekcii s Lugiou a Anovnom. Stálo to podľa mňa za to, užili sme si otváračku, sme radi, že aj vy ste si ju pozreli s nami a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Majte sa krásne, ahojte! Ahojte.